Počas jarných prázdnin niektorým rodičom privúdne starost, čo s deťmi, aký program im vymyslieť, akú odbornú starostlivosť im zabezpečiť počas piatich voľných dní, na ktoré sa všetky deti tešia. V Brezovej podbradlom im takúto službu ponúka centrum voľného času Domček, ktoré každoročne či už počas jarných alebo letných prázdnin organizuje denné tábory. Tento rok odplateného denného tábora upustili a dvere centra voľného času otvorili pre všetky deti rôznych vekových kategórií. Každý deň od 27. februára do 5. 3. marca zavítal do centra iný počet detí v priemere 12 detí denne. Pre deti bol pripravený zaujímavý program na každý deň, pri ktorom zažili veľa zábavy. Od športových aktivít ako hra dlhý, široký a bystrozraký, cez pantomímu, hru na telefón, kreslenie, kde jedno dieťa kreslilo a ostatné hádali druh športu, až po ďalšie zábavné aktivity, hry, tvorivé a vedomostné súťaže. Rodičia tak mohli byť spokojní, že ich ratolesti sú v dobrých rukách a svoj voľný čas trávia zmysluplnými aktivitami.